Ako máte možnosť vidieť, naše panstvo, dedinka v údolí je zaliaté nejakými krásnymi paprskami, to preto, že tu máme udalosť paprsek svetla, ktorý spôsobuje to, že ľahšie si uľavujeme od stresu, takže som všetkých vystresovaných ľudí nasadil buď tu do opáctva, a martyr sa modlí k vyššej moci, alebo samozrejme, že do krčmy, ale nepotrebujem používať tie drahšie veci, stačí len, že tam bude roťa s Tomketom chlastať, ale pozerám, že tu pán mnesky vyvolávač si išiel poriadne užiť nejakých tých svetských potešení. My nastúpime, dnes sa vybereme do Pahorkatiny a pôjdeme na dlhú výpravu, preto som zobral vetešnicu Andyho. Vybojujeme 100% byte v miestnostiach, získame túto mučednickú pečeť, ktorá je veľmi vzácna. Pokiaľ ja som na prahu smrti, tak budem mať 75% k poškodeniu, 9% ku kritickému zásahu, 12% odolnosť voči smrtiacej rane a plus 15% k maximálnemu zdraviu. Neviem, či ja chcem mať nejaké postavy bojujúce na prahu smrti, ale tak vždycky sa to môže zísť. Možno, že sa to zíde tu v najtemnejší kopce, keď sa tam raz vyberiem. Samozrejme, že chlapi, ja viem, že tam prežijete sotva minútu, že tam nie ste istá, ma nepôjdete. Tak, na dnešnú výpravu pôjde mrzko. Švihol som mu krvavý talizman, aby mal odolnosť voči krvácaniu, pretože chcem, aby používal tento tu skill. To vyrváni, čiže základ má 140 a bude všetkých liečiť o plus 2. Neviem, to ešte nemôže zlepšiť o 1. A samozrejme má svoj kápie rozkočený srdce, takže v momente, kedy môže liečiť, je rýchlejší o 4, čo je super. A máme tu pán Palinyho, jemu som dal baronu v bič. Pretože je to ťažký hustoborec, má plus 4 rýchlosť, ak má karminové prekliatie, čo má. Má 75% odolnosť voči postihom, takže žiadne také, že bude menej presný a tak. A z všetkoho to stojí minus 10% odolnosti voči ochromeniu, čo mi až tak vôbec nevadí, aj keď je to vlastne healer, ale používam na ňo len božskú útechu, takže to je do pohody. Pôjde aj mrkvola, ktorému som zvýšil 20% šancu na dovednosť ochromovaciu a dovednosť krvácivú a zároveň má rezist na krvácanie za cenu 4 únikov, takže tento základ 120 je zvýšený o 20 na 140. A tento skill dezorientujúci výbuch má tiež základ 140 a je tu samozrejme Andy. Jemu som nedal tie špeciálne vetešnické veci, chcem aby mal vyšší dodge o 10, čiže má základ 30 na tretí úrovni, čo je dosť. A má 25% ochrany, takže keď dostane bombu, tak je o štvrtinu nižšia tá bomba. Teraz si skontrolujeme, keď už majú cetky, či majú aj všetko, čo majú mať. A či to by mali byť títo 4, lebo je tu pečať. Takže mrzko, no. Žemdých utrpení na krvežíznivý žemdých. Damage 4 až 8, základ sa zvýši na 5 až 10, ale tam ide o to krvácanie. Som ho vyzbrojil krvácivými skillmi. Také teoreticky by som mohol dať aj toto. No uvidíme, jak to bude krvácať. A zjizvené maso na mučedníkovo maso. Pampaliny má čo má mať, mrkvola, ale granáty z nemocí na toxické granáty. Tak to už hej. A roucho lékaře na roucho chirurga. Pozrite sa tuto, jak to hnusne vyzerá. A to je hneď krajšie, má aj sukničku. Andy. Vysvěcená kadidelnice na obřadní kadidelnice. Takže tu sú nejaké dierky, toto má tu tie lepka s rohami. Šup, a už tu je diamantík, tu sú ďalšie diamantíky, si to vybústil, vytúnil a odolnú tornu a rarity na cestovný batoh a relikvie. Tak to som zvedavý, jak to bude vyzerať. No, môže byť tento náhrdelník sa zmenil z nejakého hnusného na zlatý. A tak ďalej. Tak, pozrieme cech, skontrolujeme mrzko. No, prvé dva, potom jeden nie. A tie zvyšné dva, ale ja zlepším aj toto. A už budem pod 30 tisíc, nič nezlepším. Pampaliny má, mrkvola nemá zlepšené veci, takže posledné, druhé, morový granát, posledné, tú kudlu a čo tu tam bolo. A bojové léky, že by sme nekrvácali a nesneťovali. Toto som mu zrušil, aj keď tie výpary, ty kokso, teraz 31% poškodenie a 6 rýchlosť na 3 kolá. Ale nechám zatiaľ tak. Andy. Tie hnisavé výpary tam má, potom tam má čo? A ďalšie dva skilly, čiže k zemi, tomu pridá 17 únik a 6 rýchlosť. Třaskavina,
15% presnosti a o 15% presnosti dole z nepriateľa. A posledný má, majú ten pozbudzujúce výpary plus 9 únik. Ja som tie skilly aktivoval preto takto, zrušil som mu braň mne, aby v prípade, že keby nás zamiešali, mohol on ísť dozadu, pretože ja chcem, aby bol Andy na poslednej pozícii. Ono to je nepríjemné, keď sa tak pomiešajú a on potom nemôže skillovať, alebo nemôžem skillovať tak, jak chcem. A ja mám v podstate... Healuje pampalíny, healuje mrzko, ako zmlátia, healuje trošku mrkvola a... Že by som dal healovanie aj od Andyho a zlepšil mu to na 4. 23 000 dukátov, ja to dám. Dobre, dáme mu to healovanie. Pretože nemám takého žiadneho poriadneho healera práve teraz. Mohol by pampalíny poriadne healiť, ale chce sa mi, nechce sa mi, ani som mu nedal cetky na to. Takže máme liečenie a tým pádom by som predsa len možno mohol... ...25% max zdravia sa asi zíde viacej než tá ochrana. 33 a vie liečiť o 50% viacej. Čiže za 3 až 4,5 možno 5. Dobre, uvidíme, jak to pôjde, jak to nepôjde. Leziem tam a je to 6 jedla. Zaujímavé, minulé tam bolo 10, teraz len 6. Možno, že sa produkuje nejaký stály počet. Keďže je to dlhá výprava, budem tam spať dvakrát. Tak to dáme takto. Budem potrebovať kopec faklí. Tak to dáme takto. Alebo tak. A takže jedlo fakle, teraz máme dvoch prekliatých, nič, jedno baženie, no dáme dve krvi, 16 je dosť. A dve baženia a teraz ešte lopaty zo 3. No a v pahorkatine mi spôsobujú dosť sneti. Takže na to máme protijed, ale vezmem si jedny liečie byliny a vezmem si asi dva protijedy pre istotu. Alebo nie, pretože... Tak toto musí stačiť, pretože inventár sa mi rýchlo zaplní, máme. Máme NDO k dispozícii. Tak, nepřátelská ochrana, blablabla, proti sneti a krvácaniu sa to vôbec nedáta. Môžem sedieť v akomkoľvek, v akejkoľvek zbroji chcem. Ale keď krvácam, tak krvácam. No a hneď tu je kúrňa prekážka. Vybojujú 100% bitie v miestnostiach, takže ja neviem, či tu je bitva alebo nie. Takže musím tam ísť, žiaľ. Trnové houští. Poďme, chlapi, poďme. No, sú tu dvaja borci, 42 životov, 22 prekvapení. Tak vy budete ešte kúkať. Dobre, čo tu máme? Únik, poškodenie, ale opalcátik. Tak mu trestne medzi oči, keď má 22 životov. Čo to je človek? 15, ok, pampaliny, dobre, dobre si mu vyťal. Tu dáme kudličku s krvácaním, ktoré ani neprešlo, lebo netreba, aj keď vlastne prešlo technicky. A teba trošku tiež rozkrvácame. 5. A znižíme ti presnosť. Neviem koľko, tým pádom o 15, tým pádom sme akoby tebe neznižili presnosť, ale všetko zvýšili doč o 15. Máš ďalší palcátik. Máš ďalšie krvácanie. To bude rýchly proces. Máš ďalšie krvácanie. A keby išiel Andy, tak ti ešte raz znižíme tú presnosť, to už bude o 30. No, tak skús sa trafiť. No, vidíš to, jak ti to nejde. Krváca za koľko? Za 12? Máš 4 životy? Tak, group heal netreba, dáme tam jednu placačku a čau. Aha, o dve krvi, výborne. Drobná cenosť. Čiže aj keby sa všetci nakazili, aha. Tak a vyjdeme, no, s minus dvomi krvami vlastne, pretože dve som si doniesol sám. Ježiš, som chcel Andyho. No nič, tak 200 pare. Netreb, dáme ti za chvíľku, vydrž. Nemusíš mať hneď tak na úvod krv. Aj tak nerobíš veľký damage, ty si počkáš až na pustošenie. Čo to je teraz, bažení? Tak, budú tu nepriatelia? Budú, takže ak pôjdem prvý... Tak si dám svetlo.
A teraz tento dash strasti dám na zadných dvoch, nech krvácajú. Ak ich trafím, a trafil som a krváca iba jeden. Kristo hrmený, jak to, že to neprešlo na tú kozu. Žízen, ty by si chcel tiež krv, tak ty dávaš damage. Tak ti dáme, no už mi to tu dáme ti krv, v pohode. No, dobre. A teraz 27 únik. 27 úniku sa zíde tu. Tak to dám za 9 damage dokonca, to je slušné. Trošku stresu, či čo to je. Presnosť, o únik znížený. OK, takže dáme snieť dozadu ešte, pretože mrkvola takéto veci vie robiť. A zase na ňu to neprešlo. Takže to neprešlo. Dobre, tento borec pôjde v tomto kole, tak mu znížime zase tú onu, presnosť. Pretože on dáva šupky, tamto flaknutí kmenem, no presne, 22 a už je to tu. Už sme na pár životoch, ale pán Palin je borec, má 39 životov, takže no problém. Ježiš, no vytni mu, díky. Group heal, no tak dáme si group heal, lebo nemáme poriadne liečenie. Som teraz nedomyslel, pretože fakt jediný poriadny liečiteľ je tu mrzko. Pri 40 životoch je to aj dosť. Alebo tak to dáme, dobre, obnovení. Bude pridávať po 2 životy počas 3 kôl. Tak dúfam, že sa teraz netrafíš do Pampalinio, lebo sa zblázni. No, do neho môže za 39, to sme potrebovali, prach smrti je sakra. Dúfam, že pôjde čím skôr, má rýchlosť plus 4 aktivovanú a vyliečíš obi dvoch. Tak, áno. Takto som to presne potreboval. Šup. OK, takže. Únik, poškodenie, presnosť a proti nesvatým. Znížime ten únik. Hodíme tam snieť, ale mohla by už prejsť fakt. No veď preto. Som povedal fakt? Fakt som myslel. Teraz ty máš minus 15 presnosť. 8 životov. Tak vyskúšame dať toto. OK, snieť za 5 a 5 životov, čiže chci polno ty ešte dačo predveď. Se flaknutí kmenom, no vieš dačo aj iné, než tu len flákať s tým kmeňom. On má zníženú presnosť, aj tak sa trafí, to je borec. To je šťastie. OK, ak ja dám group heal, môžem a tu pridrbie mu. 18 životov z 34, čiže som ho práve vyliečil nad polovicu života a nemôže liečiť, hej, grupovo. Tak, super. Ochromenie, že by prešlo? Vyskúšaj ochromiť, mrkvola. Dobre, dobrý si, čo pieš? No, tak my si tu budeme asi liečiť trošku, takto. No to, že mrzko je na polovici života, ma vôbec netrápi. Ešte obnov, krvácať to nebude, čiže 4 zdravia počas 3 kôl. No, ale mohli by sme mu spraviť aj niečo škaredé, hejže, že by strácal nejaké životy, lebo ich má 102. Mrkvola stojí na zlej pozícii, kurňa. Tam som ho nechcel, Andy mal byť vzadu. Kde je ten únik teraz, keď ho potrebujem? Prečo nemám únik? Dobre, daj mu snieť, keď má resist, hejže, 80. Za chvíľku sa mi začne zvyšovať stres, pretože už som v 5. kole a Denis tu nie. Znovu zase 25, ty kokso. Sotva sa vyliečil chlapec, už zase dostáva kvality na banjo. No znižím mu poškodenia aj presnosť. A ešte dostane cez ksich za 7 či za koľko. Zemne sa otřása ochromenie. Áno. Potrebuje krv, no dám ti krv, no čo sa ty. No, nekecaj už toľko. Snieť ešte raz. Prešla, neprešla. Dobre, už nebudem dávať snieť. Sľubujem. Tak za koľko krvácaš? Za 10. 56 životov stále, kurňa Himmelhergot. Koľko má životov? 18, 34. Tak, tu budeme liečiť, no aspoň za 2. Problém tkvie v tom, že nemám ako vyliečiť Pampalinio a mi to tak jemne leze na nervy. Tak
Tak ak to prešlo, áno, 20% presnosť a minus 20 poškodenie a ešte mu znižím presnosť. Ale neprešlo to tento raz. A aj tak sa trafí, dobre, kašlo na to, idem ho zabiť. Umri ty hajzel. Na, 16, palcátik. Tu neprešiel nejaký stres, to musím liečiť jednoznačne. Poďme, poďme, daj dačo. Sneď, ja viem, že som povedal, že nie, ale tak dá sa, nedá sa, no. A zap! Už jeden život mu ostal. A zase mi prdol tým kmeňom hnusným. Teda group heal, no. Keď už nič. Lovi lieč. On chcípne už, je jasný. Mi to zabralo dlhšie, než som chcel. Ale obnovenie nie je zlý skill, keď to bude tak za 5. Keby to bolo teraz za 5, tak by to bolo super. No, koľko tu mám toho jedla, som hovoril. Okay, starobilá rakev. Nič sa na to nedá použiť. Takže použijeme samozrejme Andyho. Ale uvnitř nic cenného není. Ani len gombík, ktorý by sa nám vyšiel. Tak tu sa mi vyliečia ešte 4 životy. Hlavne nežerte teraz, no veď preto. Fajn, tak stačí, že tu bude v poslednej miestnosti nie nejaký nepriateľ a budem to musieť prejsť celé, samozrejme. Obvezy máme? Nemáme. Ale nevieme, ako sa správa proti jed. Ktorý tu ale asi ani... Vlastne by som ho mohol použiť, pretože mrkvula vie odstraňovať krvácenie aj sneď. No len tak to dám kvôli tomu otázniku. Ale neprešlo to. Takže toto tu asi spôsobuje krvácanie, sa mi zdá. Ale nič zaujímavé tam nie je, takže som nepotreboval rezist na krvácanie. Dobre, hlad. Stále kopec jedla. Pasáno, pekne. Čo nám to dá? Nič nám to nedá. Iba stres. Ale dosť veľa stresu, pozerám. 40-30. Nikto nikde? OK. Takže Andy. Rodinná cennosť, výborne. Prekážočka, trnové houští okamžite odkopeme pomocou našej skvelej lopaty, ale už mám len jednu. To vôbec nie je dobré, to vôbec nie je tak, sa to nevyvíja tak, jak som si to predstavoval. Tak, tu dvaja kamtilci tu sú. Ja ich asi... Ježiš, ochrana 50? To je nejaký update, alebo čo to je? 300 hrmených, to mi daj grúfil. Keď mi ho aj netreba vlastne. OK, tak dáme krvácanie na zadných dvoch. A mohlo by to na ňu prejsť, no veď za to. Som si normálne myslel, že keď je neviditeľná, tak na ňu to krvácanie neprechádza. A švihneme tam aj snieť, aj keď majú vysoký rezist. 130 základ, a oni majú rezist 80 a 60. No ale skús. Skús sa prešla na ňo, aj keď má rezist 80. Takže ona nič. Tak, zvýšime si doč. Zvýšime si doč, nie? Ježiš, on nechce. Sem búh, ja som tu búh, ty. 11 kritický zásah, jau. Sneď, po 2 za 5 kol, na 5 kol. No a teraz je označený, to je vysoko nepríjemné a bude dostávať šupy, jau. A zrovna na ňo. Potrebujú léčitele a čo si? Ježiš, keby si prestal kecať, že si tu boh a tak ďalej, tak by to možno, by to možno trošku pomohlo. No fajn, tak čo by sme? Liečenie za 2 až 4 nie. A všetci idú ešte 3, 5, 8 životov. Na teba by sme sa mohli nejako... Tak na životov 34, OK, či on ho vylieči. A na teba by sme sa mohli sústrediť. Okay, čo je toto tu chcípne? Sneď si odstránime. Zase na ňo, aj keď stres môže zvyšovať. OK, takže doliečiť poriadne. Ešteže nepovedal, že sem búch a neodmietol liečenie. OK, takže sneď, kde by sme mohli švihnúť sem? Prečo nie? 60% len rezist. Takže 3 plus 3, 6 životov stratí za každým, keď pôjde. A samozrejme, že má 7 životov. 300 hrmených.
prípad proti označenému. No ďakujem ti pekne. Že je zrovna on označený, tu potrebujem prebrať označenie. Tak, čo dáva najväčší damage? 4 až 9 balcátik? No, tak daj no. Tak, sneď tam dozadu. Okej, okay, chcípla. No. Zvýšime si ten dodge, no. Hádam to pomôže, že nepôjdu po ňom len unik, teda že pôjdu po ňom, ale sa netrafia. 3 damage, krvácanie za 5. Vždycky pôjdu po pampalinim, čo je vysoko nepríjemné práve teraz. Takže tento je mŕtvý. Za 3 krvácanie prešlo, dobre. Ďalší dodge. Už je 18. A teraz dám mu ja... damage za až 2 až 3, to nič dobre. Dám, budeme obnovovať pampalinyho. Musím ho vyliečiť, sme len v 4. kole. Okay. Dodge funguje výborne. To bolo 4 plus 3, 7 životov. 7 a 5, 14, fajn, to je super. Takže, prečo ide stále po ňom? Chodí aj po niekom inom, ty, že však nevieš vôbec ani koľka bije, ale hlavne, že tam po ňom čapeš. Už vôbec nie je dávno označený, už druhé kolo. A ešte furt. Za 2 kurňa. Dobre, tu by mohol vykrvácať, hej, že myslím, že to je cez 10-14, dobre. Čiže ešte jedno liečenie sem. Ale akože Andy mocno healuje za 5, som ani nečakal, že bude aj za toľko. Dobre, že som zobral to plus 50%. Dokonca sme všetko pobrali, čo je super. No a máme veľa stresu, takže ja tu dám jeden rýchly oddych. Nažerem sa. Teraz zmrzko by sa mal vedieť zmrzka tak, že utecha biče, že si zniží stres o 50, čiže je na nule. Tu by sme mohli mať svatiny, zabrániť nočnému prepadnutiu. A dáme si aj asi modlitbu, ktorá zniží stres o 5 a pridá 5 resist. Dokonca... ale tu sa nám... tu nepotrebujem na ňom mať nejaký rezid. Ja potrebujem, aby on dostával cez držku poriadne, takže to nedám. Plus 33% k prijatému liečeniu. Že by som to švihol sem? No ešte si to rozmyslím. Tu sú rezisty, wow. Dobre, tak takto dáme. Experimentálne výpary použijeme na pampalinyho. Bude mať plus 33% k prijatému liečeniu a toto jeden spoločník. A bude mať aj zvýšené rezisty. A teraz neviem, či mu to vyjde 4 krát a potom to skončí. Dúfam, že to nebude akurát na toto zrovna. Asi bude, hej, že? Už to vidím. Čiže plus 2 zdravia počas jedného kola a máme tu 4 použitia. Zdá sa mi, že takto to funguje. Čiže teraz o to vylieči za 3. A nie, stále má 4 bojov. Tak to budú 4 bitvy asi, alebo čo. No dobre, tak otvor to Andy. Bedna je prázdna, no tak som, to som si myslel, že sa tu na to, že si tu nahrabem kopec prachu a zatiaľ tu nemám dokopy nič, nejaký hnusný nefrit, smaragdy. Áho, mŕtvolka. Šahneš tam? Šahni medzi tie kosti a zase tam nič není. Je nejaké biedne podzemie. Ja u pasca. Koľko mám tých faktí? 9, dobre, to je do pohody. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, no. A títo ma zase označia pampalinyho, nezabudnú na miesto mrzka a som jasný. OK, takže chlapci, vy musíte čím skôr vykrvácať asi. Je to síce len za 3, ale dá sa. Jeden mečík. Ešte sneti, keby prešli, tak by to bolo super, jedna prešla. Čiže 8 životov vezme z 12.
Zvýšime si dodge. O 9. Aj tak označil je pán Palinio. Hroma blesky do toho. A už to ide. Jemu som dal mal dať tú mučedníkovú pečeť, čiže čo to som tam minule videl. Cetku. Na prahu smrti bojuje jak drak. Tak, grubhill ani veľmi netreba, aj keď... toto je 9 životov dole, toto je 9 životov dole. Tento je mŕtvý. Krvácanie za 3. Máš na krvácanie ďalšie. Zvýšený dodge. A ešte sneď, na toho zadného daj sneď. Výborne. 8 životov dole. Ja ten zase dávam mne naspäť sneď, dobre, takže bude musieť zafungovať mrkvola. Pretože 18 životov dole to nevyliečím ani bochovi. Hlavne keď mrzko je furt zdravý, nikto po ňom nejde. Takže, týchto treba vyčapať, čím skôr 11, dobre. Tak, mrkvola. Zníži tu, teraz zachráni sneď. Čiže zachránil 18 životov. My si dáme ešte zvýšený dodge. Mohli by sme ešte raz, hejže. 27 dodge zvýšený, tak už by ste ma fakt nemuseli trafiť. No, teraz ty neumrieš. Ten tu umrie, takže... Jak to dám? Budeme niekoho obnovovať. Nie, tak toto dáme. Ja som to mohol dať radšej tu, to je len za 5 životov. No nič, dobre. 8 a 16, ješko je voči prach smrti, OK, a aspoň, že nekrváca. A títo sú, tu sú dosť pomalí. Takže, obnoviť. A to obnoví, až keď pôjde. Vyliečiť. To sú také tie smolné misie, kedy všetci idú po druhom nepriateľovi v poradí. V momente, keď potrebujem, aby išli po prvom. Od ktorého všetko závisí. Jeho keby mastili, tak by bol kľud. Dobre, daj, poď aj grúbil. A teraz nie je označený a aj tak... No, dobre, no, ide po ňom. Ale sa nevie trafiť. Možno, že to nie je veľmi dobrá kombinácia, keď zvyšujem doč všetkým a potrebujem, aby mrzko bol čo najviac zmlátený. Pritom ho nevie nikto trafiť. Ale Andy mu to dobre ide, to liečenie, to sa musí uznať. Za 7 krvácanie a dáme ešte jedno obnovenie, pretože prečo nie. Tak, tento tu chcípnem v ďalšom kole a pôjde až na konci, lebo je najpomalší. Takže my sa tu luxusne vyliečíme za 4, má zvýšené príjmanie. Okolo 33% k liečeniu, takže tu máš ešte, ojojoj, ten je obnovený, len taký fúkot 6 zdravia za kolo, takže už je full. Dáme si tu jeden group heal. A není problém, neviem vôbec, na čo som sa sťažoval. Vylieč ešte tohto. A je to. No. A ešte žije stále, kurňa, som myslel, že už umrie. Ale to vôbec nevadí, pretože zase je full. OK, palcátik. Do hubovej hlavičky a je to. Fajn, takže tu sa mi hromadia prašule. Sa mi uvoľní ďalší inventár z tejto fakle. Ešte možno aj z lopatičky. Tak, poďme. No, to som presne potreboval, takže tu 4 zdravia. Ešte sa mi obnovia, či jaký u mne spravil damage, lebo on jak pôjde, tak sa ho lieči. A chce niekto obnovenie? Nechce. Dáme... Dož 21, dož 24, dáme jemu, vytneme za 8. Plus krvácanie za 5. A teraz keď prejde kudlička, tak jak pôjde, umrie. Respektíve umrel hneď. Stres dole, paráda. Jak to ide, keď sa chce? Tu si znížime. Doč! Nič, musím uznať, že som proste boh. Tak, liečiť netreba, tak tejto tu koze znížime asi presnosť.
Neprešlo to dobre. Ale mohlo to byť o 15. Fajn, jeho môžeš označiť v pohode. Teraz kurbičku sem, lebo ty dávaš ešte aj stres. Vykrváca, fajn, takže palcátik. Vidím to jednoznačne na palcátik, ktorým umlátime tohto psa, ktorému trčia stavce z chrbtice skrz kosti, skrz kožu. To je nejaká sneď krásna. No, ty si skoro jak nemrtvý, ešte som mu znižil odolnosť na sneď. Dobre, takže obnovenie nemám komu dávať, toto umrie, ty umrieš. Práve som sa uzniesol, že keďže sú tu tie huby, to si vyhodím. Keďže sú tu tie huby, tak spravíme takto. Budem používať tento scale. 5 za kolo krvácania. Toto až tak veľmi nepoužívam, pretože používam veľa vyrvania, toto na liečenie. A týmto tu označím sám seba. Čiže pôjdu hlavne po mrskovi na miesto po pampalinim. A mal by byť kľud. Takže Andy, pozri sa tu do toho kríža, čo to tam je. Mohol by som použiť lopatu, ale nie som blázon. A sakra. Dobre, to bola choroba, ktorej prežil. Tiež povedal sakra, ktorú rozchodil. Tak, strom. Poklady sú tam výborne, ešte aj Oscar. Si ho tam skryl, Arnold Schwarzenegger. No a bytlička sakra, týto tu kavalír. Dobre, takže krvácanie, únik 19, šanca na zásah 90% stále. Sa mi páči, ak tu mám základ presnosti 110 a pokiaľ najvyššia šanca na zásah je 90, to je o čom som hovoril, tak oni musia mať, aj keď mali únik 20, tak mám stále šancu na zásah 90% a oni majú únik len 19, takže v podstate im nepotrebujem znižovať únik. Pokiaľ mám teraz skill 110. Fajn, tak tento má 17 životov, tak za 7 dostal a za 5 krváca počas troch kôl. A teraz oni pôjdu títo tu na konci kola, všetci 4 a potom ešte títo tu majú rýchlosť 11. Takže by som im asi švihol snieť, resist 100%, to nie. Tak ja si dám doč. Teraz dozadu snieť, ja viem, že je resist 100, ale no, som myslel, že to prejde. Tak čo, kde by sme, čo by sme? Tento krváca za 5 a má 8 životov, tak ja mu tu vyskúšam dať tú ilumináciu. Dobre, čiže umrie. Pôjdu len traja vlastne. A v ďalšom kole tento ako prvý, takže je to fajn. Je to fajn, fajnový, vozím sebou, hity tutový, táto pesnička je z filmu Coach. OK, takže, krvácanie. Dáme zase tebe, pán vedúci, lebo ty sa mi vôbec nepáčiš. A ty si rýchly. A myslím si, že máš... Keď máš 11 životov a on sa vyliečil, dobre. OK, je kľud. Mrkvouka to vyriešil. Teraz... Mrzko má nejako podozrivo málo životov. A ja nikoho nezabijem, tak znížim poškodenie a presnosť napríklad tomu. Nesmel dočniť, ale ešte že ide po zadných a tie by si tiež mohli ísť po zadných. Alebo takto aj po pampalinim. Čiže mrzko teraz niekoho vylieči kvalitne. Ja si tu dám dokonca group heal. Nedám si group heal, tu mu vykne jednu. Má to len 7 na životov, tak prečo nie? Vykne mu druhú. Krváca za 2 životy, fajn. Čiže oliečíme. Tuto treba 9 životov. Tuto treba 8, tak to dáme takto tu na bubricu. Bubricinu sestru, pardon, prečo nie? Resist na snieť 70 a základ máme koľko? 130 minus 70, 60% šanca, dáme radšej doč. Aj tak nás trafil, hajzli. No poď ty jeden kavalier, už si sám.
už toho veľa nenacváľaš, aj keď máš kopec nožičiek. Keď som bol z Polska, tak ti poviem, vejdi do mňa, ty brutáľu, perdolíš. Bardzo fantastične. Tak, dúfam, že už vykrvácaš, koľko máš za 7. Počas dvoch kôl vykrváca. Znižujem presnosť. Prešlo to, povedz, že hej, výborne. Aj tak sa zratil, to je posera. Presnosť má zniženú o 15, ja mám únik zvýšený o 9, to je dokopy... koľko som povedal? 15 a 9, 24, aj tak sa trafil. Tak to by to ďalej nešlo. Ale už vykrváca, takže sa môžem jednoducho doliečiť. Tu si dáme mrkvu za 5, dobre. Group heal sa zíde, 4-3-3. A je kľud. Au, safír. Krváca niekto? Krváca. Toto vezmem, toto nepotrebujem. Andy sa pozrie rovno do tej truhly s cennosťami rodiny. No, teraz došlo na lámanie chleba. Takže čo vyhodím? 750 krát 3. No a toto tu. Busty alebo portréty. Teraz mi treba zlepšiť kováča. Tam treba dokumenty. Mám 12 a treba, teda kováča, áno, a na cech treba portréty, takže vezmem portréty. Bustičky, je tu niečo, čo by som tu mohol nechať a zobrať si... Dobre, kašľam na busty, ešte sme len v polke podzemia. Fajn, svetlo na 100, takže tu nebudem ešte spať. Lát, kúrňa, som presne nechcel. Andy zase túži po krvi, bažení. 5 kilo a jedna cennosť, teraz pastička. 50, 60, 70, 60. Tak, skús to mrkvola, výborne. Teraz vleziem sem. No, a otázka je... Či chcem použiť faklu, vybojovať túto bitvu a potom sa presunúť sem. Asi aj hej, pretože fakla pridáva nejakých 25 čiak. Alebo to spravím tak, tu vôjdem. Vrátim sa. Nie. To takto predsa len. Ó, oh, zbierateľ. Tak nakoniec bolo dobré, že som sa na neho vrhol takto. Teda, že som išiel preč. Vpred, nerad by som ho mal až po tom, čo sa vyspím. Takže 27 únik, netreba. Poškodenie presno znižiť netreba. Treba ho zmlátiť jednoducho. Takže tu mu vidím za 10, dobre, to je 10% života dole. Máš tam nejaké krvácanie ešte, 8 plus 2. 7 plus 5 krvácania, čiže 7 krvácania dokopy, sneď, resist 40, to je málo. Dáme ti, no. Čiže štvrtinu života stratil, plus ďalších 10 životov počas troch kôl. Teda 10 krát 3, 30. Ale teraz nastal problém. Takže... Pôjdeme po ňom, hlavne 11, dobre. Hry s hlavami, daj mu v pohode garde, mne to nevadí. Dokonca môžeme hodiť sneď. No, teraz sa mrkvolka vyznamená 15 životov. Označím sám seba. Ochromenie, odolnosť vúči smrťacie rane a tak ďalej vyskúšam, lebo... Aha, to môžem z niekoho akoby zobrať. Spravíme to takto. Keby niekto krvácal, tak Ježiš to vie preniesť, teda Ježiš, mrkvola to vie, či kto to je. Mrzko to vie preniesť na seba. Mrzko, dobre. Fajn, takže snieť sem zase. Ešte mu to znižuje rezist voči snieti už 64% dole. Áno, po ňom choďte pekne, po označenom, super. Treba grupovo liečiť? Netreba. Tu treba hodiť ďalší meč. Minus 54 únik. Ten meč znižuje únik? Dobre tomu rozumiem. Aha. OK. Takže si dáme čo krvácanie. Toto je nejaká panna liečiteľka. Tej by sme mohli dať cez držku. Č-
Škoda, že nemám ten druhý skill, ktorý dáva krvácanie na posledných dvoch, ale toto tu... Oj, on sa vyliečil. To bolo vysoko nepríjemné, čo spravil. Tam zranil brutálne Bobricu. Bobricinu sestru. OK, dáme ti asi krv, hejže, potrebuješ však. Ja ti ju doprajem, vieš, že nie som svinia. No, chce sa aj liečiť? Alebo tu budeš hádzať snieť radšej. Švihni tam ešte snieť trošku. Za 16, čiže za 2 kola bude tuhý, verím tomu. Aha, za 3. Daj mu garde v pohode. A to krvácanie si prenesieme na mrzka. Fajn, respektuje by som ho mohol odstrániť. Máš rýchlosť 9 a brzko 8. Ja to radšej odstránim a vyliečím trošku Bobricinu sestru. Za 7, fajn. A teraz sa prenesiem to označenie z Bobricinej sestry na tohto, na mrzka a bude kľud. A už sa potrebujem nutne liečiť, čiže sa aj vyliečím. Vy si tam dávajte garde, to mi vysoko vyhovuje, v pohode. Ja s tým nemám problém, áno, stres mi zvýš. Kľudne aj nad stovku, aj keby som mal skúčenosť, ja to nejako dám. Toto podzemie nie je až také ťažké. Tak, kde by sme, čo by sme, ďalšiu snieť? 16 snietí, 22 životov, ešte by to chcelo trošku pridať, ale už je čas na group heal. 3, 6, 9, 12, 13 životov som vyliečil. A ešte tu trošku snetí. Potrebujem to dostať nad 20, 19 masakra. Alebo nejaké krvácanie, alebo hociaký jeden damage. No, a už je to tu. Už je kľud, tento tu chcípne a títo dvaja poletia veľmi rýchlo. 5 životov, dobre, no, vylieč si ho, však bol full, ty. No, takže, kde by sme, čo by sme? Kudlička. Za 9, krvácanie neprešlo, nevadí. Sa dolieč. Grupáč. Obnovenie, alebo čo dáme sem krvácanie asi, alebo takto. Najprv tú panu, aby ju nenapadlo náhodou liečiť niekoho. Lov hlav, to za 7, jau. Krvácanie, ale. Odstránime krvácanie, vyliečíme o 2. No problém, tu dáme ďalšie liečenie. 7 kolo, u mňa tu už aj dosť. No, hlavne nestresuj, díky. Preto vystresoval, že sme si nechali jedného nepriateľa už je 7 kolo. A takže ho treba rýchlo zabiť. A neprešlo krvácanie, prečo? Jak to? Chlape, začínaš byť nejaký tuhý, alebo čo? Vynecháva, hej, akože máš krv a vynecháš. A nemáš stres, tak takto by to ďalej nešlo. Som odstránil krvácanie. No poďte, dajte mi už tu nejakú snieť. Neprešla ani snieť a to má len resist 28. A respektive trošku viacej. No, tak, ja ťa jednoducho zabijem. OK. Trapeo ZR 3500 a táto tu sranda a teraz ten nemôžem zobrať. Takže tu budem musieť obetovať niečo, napríklad asi toto. OK, takže ideme ďalej. Teraz ty chceš krv a ty máš krv. Dobre, už som sa zľakol. Rodinné cennosti, dobre, vezmeme a sakra boosty. Teraz tých herbov je aj dosť relatívne, ale boost bude tiež veľa. Ešte stále máme dobrý kus podzemia pred sebou. Tak, otvor to. Šup. Pasa, sakrblé. Chcem spať, aj by som chcel spať, hejže. Dobre, vyspím sa.
Ale vzhľadom na to, že táto epizóda je trošku dlhšia, tak ja práve v tejto chvíli toto video rozdelím na dve časti. Ja vám ďakujem za zhliadnutie, ďalšia časť vyjde samozrejme, že zajtra. Prajem vám príjemný zvyšok dňa a arie!